Či nehrabe? Skúsal by ten maskal. Keď máš si svoj na spalenie, že? Áno. Máš už aj doma, no vidím. Cítiš ako ty pavu. To si napíšem aj ja doma, viete. Že spalo si ma s jedným dezodorantom. Že aspoň po smrti nech voňam. Amerikani honí. Rýchlo sa ani vieš však? Fuj, aký bol rýchlo. Pekný bol, keď bol tuto nakreslený od Vicky, ale... To sú tí strehuni, oni skáču. Ty to boli. Romale. Igen. Myslím, ja na to by som nedá. Ty nebudeš poslúchať ani ja. Ale tie čierne si to nosia medzi sebou, vieš, a ešte sa aj zavolajú. Ale táto čierna nedovolí. No? Toto je ono, to niekto donesol z domu, preto je taký rozmaznaný, že behá len po chate. No, že vyšlo. Ale tie čierne to sú odtiaľ to divoké. Ja to nechceš ešte opiec. Sa ho opýtaj najprv, nie? Tak, môžu to dopeč. To je dobré, tá chleba. A vidíš, si mi na chate tu chytám na cudzie mačky, one divoké, neviem čo, popri tom si s nechtami, one s zatrbanými, či onými špánom v zuboch, vieš, ale ani nikomu nič není. Teraz dáva na 389, ale vieš, každá mamička, ono decka na hento ťa zaočkujem, na hento ťa zaočkujem. Mne stačí, keď ja viem, ako one, tie decka krmia. No, No, toto nemôže, hento nemôže, toto rozmýšľam, toto neoslovím, akože veľmi. to decko, čo si chytiť do ruky a bude mi to chytiť, niekto žuje. Tá Hanka, jak jedla tú špekačku. Ja som si vedel, že všimol z tej špekačky. To sa mu držala na ústach. No, nevidel som vás.